Aha, OK. Ty vole, ty kokso, toľko ľudí tu nebolo, hej. Čau všetci, moje meno je Vixtup a dneska vás vítam pri ďalšom videu. Prednedávnom som s vami hral Zondvarsky a dopadlo to tak epicky, že som z toho musel spraviť video. Kebyže chceš vedieť, na akej mape hráme, z toho je Zondvarsky, tak keď sa budeš nudiť, určite ich skús. Pokračujeme vo videu. Okidoki guys, ideme na to. Dostajem na prdel, ideme hrať normálne. Predstavte si, že idete vyhrať World Cup, hej, teraz niečo také. Predstavme si to. Ja dostajem na prdel ako prvý, aj s Mixom, ako inak. Keby sa podarila vyhrať jedna hra? Ty kokos, bore, to je banán. Ty vole, takéto nasrané tu nebolo ľudí, od nepamätám si ani. Bože, to bude prestrelka, ty kokos, koľko ľudí? Jesus Christ! To bude mega drsné. Ja dostem na prdel. Zóna, fuck it. Fuck this game, na táto hra ma naozaj nenájde. To ma zabije, pusy. Proste. Zabiť banán. Nepočul si, hej? Čo by si ešte videl? Ty si zabil takú slečnu? Kto to je? Preboha, tam je Mixo. Ten umrel, hej. Tenže, bye. Koľko je ľudí ešte vlastne? Keby som ešte videl, koľko je ľudí, to by bolo super. Ľudia, mne si nevšimol, tu je. Bože! Súdiš mi trofil! Fuck off! Ja teraz polezem hore, prečo ja lezem hore? Koľko ľudí je vôbec? Ja som tu zakempím, hej, troška. Pozrieme koľko ľudí. Neviem ani koľko ľudí je našich. Ani koľko je mŕtvych, hej, takúto hru som tu neval. Oho! Čo si takto spravím, striežku. Je ryba. Určite, hej, ja neviem ani zabiť rybu. Ryba teraz ma pôjde zabiť. Ryba, hej. Pusy. Ty si zabil rybu. Bože, ja teraz umrem. Ja som dead. Tam sa niekto fajtí. Dostal, ja teraz umrem. Ja som zemlil, som trafil banán. Tu to niekto má minigun. Čo ma to napadlo, že som sem dal minigun do tejto mapy proste. Jesse! Jesse! Trofí! Tu je niekto za mnou, že paráda. Ja keď to vyhrám, ja budem happy, ty kokos, to bude jak neviem čo. To som bez skillu, paráda. Ja si pokevíme, ja som tu bez skillu. Ešte Mixu má viacej kilov, ešte zasraná mačka má viacej kilov než banán. Čo to má byť?